Čísla nepustia, tento model už 15 rokov prepisuje pravidlá hry na našom trhu. A čo je to vlastne ten broker pool? Ak nepoznáte odpoveď, pravdepodobne sa pripravujete o maximálnu možnú mieru slobody vo svojom podnikaní. No a v čom tkvie tá sloboda? Finportal je servisná spoločnosť. Dodávame vám informačný systém, produktové portfólio, zabezpečujeme legislatívu a robíme za vás back office. Avšak obchodná stratégia je plne vo vašich rukách. Váš výkon, výber produktov, tvorba vašej značky alebo obchodnej stratégii pre vašu skupinu je plne vo vašej režii. Sme tu ako podpora a opora, nie ako diktátor, ktorý vám hovorí, čo a kedy máte robiť, prípadne čo si ráno obliecť do práce. Znamená to, že všetok čas, ktorý vám ušetríme našimi službami, môžete ďalej venovať svojim klientom, svojmu tímu alebo svojej rodine. Na konci dňa je to váš čas a vy si volíte, ako s ním naložíte. No a teraz k momentu, ktorý si viacerí z vás uvedomia, až keď je príliš neskoro. Komu reálne patria zmluvy a klienti? V niektorých spoločnostiach si kmeň klientov iba prenajímate. Ako náhle odídete, musíte odísť bez neho. Vo Finportal je kmeň klientov a zmluv prakticky zmluvne váš. Jediné, čo potrebujeme vlastniť, sú nástroje, vďaka ktorým vám poskytujeme servis. A prečo vieme poskytnúť našim agentom tak vysoké provízie? Pretože vieme rozumne hospodáriť a ťažíme z veľkostí, ktorú sa nám podarilo za tých 15 rokov vybudovať. Informujte sa, aké možnosti máte na trhu finančného sprostredkovania. Stojí to za to.